Kapitola 6. Ako sa podnecuje americká občianska vojna? Civilizačná vojna by bola veľmi prospešná pre globálny antikultizmus na jeho ceste k svetovej totalite. Vráťme sa však k faktom, ktoré odrážajú surovú realitu dneška. A fakty sú také, že predstavitelia antikultizmu už priviedli Ameriku na pokraj občianskej vojny, ktorá našu krajinu úplne zničí. Aby mohol globálny antikultizmus realizovať svoje plány, nevyhnutne potrebuje rozdeliť americkú spoločnosť na dva tábory a radikalizovať ich proti sebe. Jedným z nástrojov tohto rozdelenia sú aktivity antikultistov v Amerike. Antikultisti používajú nástroje nacizmu, aby čo najviac zvýšili konflikt v americkej spoločnosti. Uvediem len jeden príklad z mnohých. Už viete o Stevenovi Hassanovi, deprogramátorovi, ktorý bojuje s inak zmýšľajúcimi